Vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Učiteľské výzvy. Dnes otvoríme tému, ktorá je prítomná v každej škole, či už viac alebo menej. A sú to socioekonomické bariéry detí. To, v akej rodine sa dieťa narodí, môže totižto ovplyvniť jeho budúcnosť viac, ako si vôbec pripúšťame. Ako sa rozdiely v príležitostiach prejavujú v triede? Čo prežívajú deti, ktoré doma nemajú rovnaké podmienky ako ich spolužiaci? A čo môžu robiť učitelia, aby škola nebola miestom nerovnosti, ale opory? Vítam našu ctenú hostku Luciu Sivokovú z organizácie Človek v ohrození. Lucia zároveň nebude hovoriť z pozície učiteľky, ale zastupuje pohľad z praxe. V jej práci sa zameriava na podporu detí, ktoré vyrastajú v prostredí generačnej chudoby, vrátane detí z marginalizovaných komunít a tiež detí z Ukrajiny. A priblíži nám, čo tieto deti a ich rodiny reálne prežívajú. Aj vo vzťahu k škole. Lucia, ahoj, vitaj. Ahoj. My si teraz pustíme názory 4 detí a máme tam takú modelovú situáciu a potom sa o tom spolu porozprávame, aké boli reakcie týchto detí. Lebo niektoré deti na krúžku, nech som bezla, mám takú jednu babu, ktorá chodí s takým Stanley Cupom, má vždy niečo dizajnové a správa sa, ako by bola kráľovná sveta a ona sa s tým všetkým vysmieva, ale ja viem, že je tam taký jeden chlapec, ktorý proste si nemôže tak dovolovať. A ona sa mu strašne s tým vysmieva, aj keď všetci hovorili, nech to nerobí, tak to stále robí. A že napríklad aj, že nie, že ísť von bez toho človeka, kto proste si nemôže tak dovolovať, lebo to by sa cítil ešte viac, že proste nepatrí. Ale že napríklad len to nehovorí okolo, že ja mám vlastne už tento nový iPhone je taký super, alebo takéto niečo. Lebo ja by som bola z toho smutná. V podstate, keď sa niekto niekomu vysmieva, tak to je aj súčasť šikany a to sa už začína aj dosť veľa riešiť. Ľudia, ktorí si to môžu dovoliť, môžu byť aj celkom smutní z toho, že ľudia, ktorí si to nemôžu v podstate dovoliť, napríklad ich to berú ako keby sa vychvaľovali, čo môže tak znieť, ale v skutočnosti niektorí si to musia uvedomovať a robiť to nevinne v podstate. Samozrejme to není pri každom. Napríklad ja som párkrát už povedala, že mám nové oblečenie a niekto to mohol pojať v veľmi zlom zmysle a ja som z toho tiež bola dosť sklamaná, ale tiež mi je dosť ľúto, že nejakí ľudia si to nemôžu dovoliť, ale nie je to vôbec zlá vec, lebo keď budú možno starší a budú sa lepšie učiť a možno dbať na tú budúcnosť, tak si to budú určite môcť dovoliť. Už je takých veľa prípadov, situácií, že bohatí deti napríklad, alebo čo sa vysmievajú tomu, kto nemá možnosť. A to je veľmi zlé a možno si to oni vrátia nejako v budúcnosti, že napríklad oni sa budú zle učiť a potom v budúcnosti oni proste budú napríklad bezdomovci alebo proste bezdomovci a tí, čo nemali možnosť, tak ako budú ako dosť bohatí možno. Niektorí tí ľudia, ktorí si to nevedia dovoliť, tak sú vôbec radi, že majú mobil alebo že majú kde spať, majú domov a proste niektorí ľudia nemajú ani domov a kde spať, tak tí ľudia, ktorí sú bohatí, tak oni niekedy ani nie sú radi, že dostanú napríklad iPhone 15, ale oni nie sú šťastní, lebo chceli 17 napríklad. Ale ten chudobnejší človek je rád, že vôbec má nejaký mobil a je mu jedno, aký má. Tak, 4 deti, 4 názory. Čo som si všimla ja osobne, bola taká celkom pekná miera empatie niektorých detí, čo vnímam veľmi pozitívne. A zároveň si uvedomujú, že vysmievať sa niekomu druhému je šikana a že by sa to nemalo robiť. Ako by si ty analyzovala názory týchto detí? No, čo mne tam prišlo veľmi, veľmi také zaujímavé je, že ako majú bohatstvo spojené so vzdelaním. Že mne tam toto rezonovalo. Že veľakrát, keď pracujem s deťmi, aj mojim deťom to tak vysvetľujem, že možno nie každý sa narodí s intelektom, kde má tú možnosť sa na základe toho, že sa
bude dobre učiť, lebo nemá tie možnosti, nemá ten proste základ, tú štartovaciu čiaru toho, aby sa vôbec mohol učiť a možno ani intelekt na to, aby mohol byť úspešný v nejakom tom ako keby, že dosiahne vysoké vzdelanie a tomu dá ten základ toho bohatstva. Tak toto som tam veľmi tak vnímala, že to tak majú spojené školy, čo je dôležité naozaj sa vzdelávať, ale možno to vzdelávanie samo o sebe není o tom bohatstve. A oni to veľmi majú tak pospájané. Úzko prepojené, áno. Navyše ty spolupracuješ s ľuďmi, ktorí sú konfrontovaní s generačnou chudobou a už dnes vieme, aj podľa rôznych prieskumov, podľa rôznych štatistík, že ani to vzdelanie niekedy nestačí, aby sa človek vymanil z generačnej chudoby. Že ten problém je oveľa komplexnejší, oveľa sofistikovanejší a že len tá príležitosť alebo šikovnosť nejakého jedného jedinca neznamená, že teraz ten človek bude bohatý, úspešný a že prípadne so sebou potiahne aj celú rodinu. Hej, to je presne to, čo sa častokrát stáva, že keď sa človek chce aj vymaniť z toho prostredia generačnej chudoby, tak tie krôčiky, ktoré má robiť, musia byť úplne minimálne a keď aj ich dokáže urobiť a posunúť sa, tak mnohokrát práve, že z väčšinovej populácie je to neprijatie toho človeka. Takže to, čo by sme mali veľmi robiť, je citlivovať ľudí na to, aby vnímali ľudí s takouto inakosťou a to, že prichádzajú z iného prostredia, s inými návykmi, s iným správaním sa, tak to brať ako nejakú výzvu, s ktorou môžeme pracovať nejako ako to, že ty nikdy, aj keď si sa niekde už dostal, tak ja ťa nikdy nepríjmem, pretože sem nepatríš. Hlavne v kontexte toho školského prostredia je asi veľmi dôležité, aby sme deťom vysvetľovali, že tie situácie sú rôzne a že nie každý má rovnaké zázemie, aké máme my a že nie všetci majú rovnaké možnosti, aké máme my. A sú deti a ľudia, ktorí pochádzajú úplne z iného socioekonomického prostredia ako my. Dá sa vôbec eliminovať ponižovanie medzi deťmi alebo nejaká šikana, vysmievanie sa? Tak eliminovať podľa mňa sa to dá. Len je naozaj dôležité s tým pracovať, uvedomovať si to a vlastne zvedomovať aj ostatných tých spolužiakov v triede, že to tak je. A treba pracovať aj s rodičmi, lebo veľakrát už deti vstupujú s tým, že už majú nejaké tie predsudky. A keď vidia v triede niekoho, kto je iný, to jedno, či je z prostredia generačnej chudoby, alebo má nejaké proste iné postihnutie, niečo, že narodí sa, alebo má tú štartovaciu čiaru úplne niekde inde, tak už mnohokrát aj od tých detí dostane tie nálepky, ktoré počúvajú napríklad doma. Aj, že my tak Slováci máme také mnoho takých prirovnaní, kde prirovnávame Rómov, ktorí sú proste naozaj chudobnejší k niečomu negatívnemu. A už to vlastne ide dlhodobou históriou a toto je niečo, na čo musíme teda veľa pracovať a robiť, aby tie deti, ktoré vstúpia do tej triedy, už nemali presne toto v sebe. My už sme načrtli ten terminus technicus, generačná chudoba. Čo si pod týmto pojmom máme predstaviť v kontexte školy? Čo všetko musia prekonávať deti, ktoré vyrastajú v generačnej chudobe? No, treba si uvedomiť, že tá generačná chudoba je dlhodobý stav, naozaj, ktorý sa prenáša z generácie na generáciu a nie je to iba o nízkych zdrojoch, alebo teda o zdrojoch, ktoré sú obmedzené z toho ekonomického hľadiska, ale je to aj tým, ako deti žijú a ako prežívajú. Hej, že naozaj tam oni riešia prežitie, riešia situáciu tu a teraz a pre nich len to, že si majú na druhý deň niečo priniesť a pripraviť, je už náročné. Lebo sú to veci, ktoré nepoznajú. Pre nich je dôležité prežívať a nie plánovať a riešiť nejakú svoju budúcnosť. Je to pre nich abstraktné, alebo sa tým ani kapacitne nechcú nejako zapodievať, alebo... Je to pre nich úplne abstraktné. Nerozumejú tomu, čo to vlastne znamená. A ako sa dá potom s takýmito deťmi pracovať, aby získali nejaký pocit zodpovednosti, a aby získali disciplínu voči nejakým zadaniam, úlohám?
Určite to veľká výzva pre učiteľov. Určite. Áno. No, to je taká dobrá otázka. Pracovať sa s tým dá, ale myslím teda, že na to treba dlhodobý a postupný proces a hlavne vytvoriť to prostredie, ktoré bude prijímajúce a ktoré bude akceptovať tie rozdiely. Hej, že ja neviem presne, že potrebujeme naozaj vytvoriť to nie ide len o triedu a o učiteľa, lebo mnohokrát tí učitelia, s ktorými sa stretávame, oni aj vedia, čo by mali ako robiť, akým spôsobom, ale vlastne sa to odráža od toho systému. Ako má nastavené škola, nejaké riadenie a fungovanie a ako je nastavený systém. Lebo oni veľakrát vedia, aj kričia, že by to mohlo byť inak, ale sa to tak nedieje. Rozumiem, takže nie je to úplne kompetencia samotných učiteľov alebo školy, ale samozrejme, že by sme mali systémovo pristúpiť k tejto problematike. Určite sa líši aj situácia detí, ktoré zažívajú chudobu dlhodobo a detí, ktoré sa v nej ocitli náhle, či už v dôsledku nejakých zlých rozhodnutí rodičov alebo nejakých iných okolností, keď deti utekajú pred vojnou a niekde musia s mamou, často len s mamou, začínať od nuly. Aký je rozdiel medzi týmito deťmi, ktoré vyrastajú v generačnej chudobe, v úvodzovkách sú na ňu zvyknuté, a medzi deťmi, ktoré sú v takejto situácii náhle a veľmi krátko? No základný rozdiel je v skúsenostiach. Tie deti, ktoré sa ocitli v chudobe alebo teda v nejakej náročnej situácii práve teraz, tak už si zažili tú istotu, zažili tie zdroje, ktoré majú a ktoré mali teda a zažili si skúsenosti, čo je to mať tú pohodu a cítiť to bezpečie. A to, že sa ocitli v tej situácii, tak aj ten rodič, aj to dieťa vie stále na základe tej skúsenosti si nájsť tie zdroje a nejakým spôsobom si vlastne pomôcť. Až na to, že tam potom zase zlyháva nejak systém v tom, že aj príklad, že deti, ktoré majú nejakú traumu a potrebujú si niečo vyriešiť, tak sa dostanú k psychologovi o pol roka. Takže skôr toto sú alebo také, že jazyková bariéra, ktorá je náročná riešiť, ale dá sa vyriešiť. Hej, že aj izolácia sa dá tiež riešiť tým, že oni si vedia pomôcť, vedia si nájsť krúžky, obrátiť sa, hej, že využívať zdroje aj tých sociálnych služieb, aj pomoci a podpory od iných ľudí. Kdežto v tej generačnej chudobe toto nemajú zažité, nepoznajú tie skúsenosti, nevedia, že sa to dá, že je aj niekto, kto mi môže pomôcť a na koho sa viem obrátiť. A nemajú ani tie skúsenosti z toho, že by poznali tie systémy, akým spôsobom sa dá zvládnuť nejaká ťažká situácia. Proste to majú chronické a dlhodobé. A s tým vlastne súvisí aj chronický stres, ktorý zažívajú dlhodobo. Áno, takže aj tá hlava úplne inak funguje. Amygdala, tuším, je zodpovedná za toto však, že tie deti sú ako keby neustále ohrozené niečím a preto aj inak reagujú na podnety. Sú možno také viac skratovité, ale samozrejme, že sa im to nedá vyčítať, lebo žijú v úplne inom kontexte. Čo si možno učitelia často neuvedomujú, keď s takýmito deťmi pracujú? Ty si povedala, že mnohí vedia, čo by tieto deti potrebovali, aký by potrebovali prístup, ale mnohí sú možno tak trochu diskriminačne naladení a nie sú nadšení, keď majú deti z marginalizovaných komunít vo svojich triedách. Neviem, či je to o nadšení alebo skôr o tom, že keď mnohokrát sa spraví takéto, že v meste sa rozbije škola, ktorá bola segregovaná a rozdelia deti do rôznych obvodov, tak skôr čo nám komunikujú učitelia, je problém ten, že ten počet detí im ostáva z tej pôvodnej triedy, plus sa im pridajú ešte deti, ktoré sú naozaj z prostredia generačnej chudoby, s ktorými jedna vec je, že ani nevedia, akým spôsobom pracovať, ako prepojiť celú tú triedu. Nemajú na to ani čas. Mnohokrát. A vlastne tým, že sa im zvýši počet detí, tak zrazu pre nich príde tam obrovský tlak toho aj, že zrazu musia možno úlohy prispôsobovať a znižovať vlastne tú úroveň toho, ako vysvetľovať veci, čo ostatných zasa môže brzdiť. A je to veľmi ťažké to nastaviť, ale zase to je nejaký problém, ktorý sa potrebujeme riešiť, aby sa riešil niekde zhore. Áno. Ja mám pocit, že na tieto problémy akoby nezostáva čas, že toto nie je vôbec priorita.
aktuálnej vlády, ale tak nepôjdeme do politiky samozrejme. Ty si spomínala, lebo si aj v teréne, stretávaš sa s týmito deťmi, stretávaš sa s týmito rodinami, že my si ani nevieme ani predstaviť, s akými výzvami sa oni denodenne potýkajú. Oni si nemajú ani kde napísať domácu úlohu, nemajú veľakrát úplne tie základné pomôcky na to, aby vôbec mali s čím tú úlohu napísať. Tak čo sú také tie najzákladnejšie potreby, ktoré by mali mať tieto deti a tieto rodiny naplnené, aby dokázali sa nejako začleniť do komunity, do prostredia a do svojej triedy? No, ako čo my vždycky odporúčame učiteľom je napríklad nedávať domáce úlohy, lebo je to náročné nielen preto, že naozaj v niektorých príbytkoch, v ktorých bývajú, nemajú ani len stôl, nemajú svetlo, že to sú veci, ktoré si nevieme veľakrát predstaviť, nemajú vôbec priestor na to, kde by to robili a ak aj ten priestor nejaký majú, tak potom aspoň u mňa v detstve to tak bolo, keď som si robila úlohu, že mi to vždycky mamina skontrolovala, keď som nevedela, tak som sa aj mohla spýtať. Ale keďže ich rodičia veľakrát nevedia im s tým pomôcť, tak aj toto je potom taký problém, že tie deti sú ešte do väčšieho stresu sa dostávajú, že aj by chceli, ale nevedia, nerozumejú a tú úlohu tým pádom nemajú spravenú, čo ich zase to robí tie bariéry, že vy ste si urobili a vy nemáte domáce úlohy. Áno, že sa tam prehlbujú rozdiely potom presne v rámci tej triedy, takže ani tá inklúzia v rámci triedy asi až tak dobre nemôže fungovať. Pokryli sme trošku tú situáciu detí z marginalizovaných komunít, ale už niekoľko rokov máme na Slovensku aj veľmi veľa detí z Ukrajiny. Ako sa ich problémy líšia od tých detí, ktoré sú napríklad z týchto rómskych komunít? Pretože oni sú tiež v novom prostredí, tým, že utekajú od vojny, tak sú mnohokrát zrazu v nejakom malinkom bytiku so svojou matkou, ktorá možno nemá hneď na úvod príjem, možno aj sa zamestná v práci, ktorá úplne nekorešponduje s jej vzdelaním a s jej schopnosťami. Tak mi povedz, že ako toto vy vnímate a ako sa dá k tomuto pristúpiť. Možno by som to skôr povedal v tom kontexte, že keď prídu k väčšinovej populácii, lebo mnohokrát sú začlenení do tried, kde teda sú deti z väčšinovej populácie Slovenska a teda tam sa často stáva to, že najväčší problém je naozaj jazyková bariéra, že nerozumejú, nevedia absolútne reagovať, nevedia, čo sa učia a podobne, takže toto je pre nich veľmi ťažké. Ešte aj čo mi komunikovali aj kolegyne, keď som sa ich na to pýtala, tak vraveli, že problém je ten, že tie deti v podstate, že bol COVID, kde sme boli všetci izolovaní. Potom prišla hneď vojna do toho. A potom prišli na Slovensko, kde mnohokrát ešte ostávali doma a učili sa online. Takže v podstate to nebolo o roku, dvoch, kedy boli izolovaní od ostatných, ale to bolo naozaj niekoľko rokov. A potom je veľmi ťažké sa začleniť a socializovať a byť zrazu to dieťa, čo príde a budem v triede tým obľúbeným, alebo aspoň tým, koho niekto vidí a radšej sa skrývam, aby som bol neviditeľný. Takže ten jazyk, tá sociálna izolácia je problém. A potom ešte to, čo sme sa aj rozprávali, že tie samotné traumy, ktoré si prežili, ktoré ale nemajú ako a s kým riešiť. Pretože vo svojom rodnom jazyku je veľmi málo psychológov, psychologičiek, ktoré by im vedeli pomôcť. A čo sa s tým dá robiť? Vieš, že máme tu toľko detí, tisíce detí, ktoré sa potrebujú začleniť nejako do komunity, pretože už tu žijú tu niekoľko rokov a napriek tomu je tu veľmi málo podporných organizácií alebo podporných skupín a subjektov, ktoré by vedeli sprostredkovať takú naozaj efektívnu pomoc.
Čo zvyknete robiť vy, aby ste týmto rodinám pomohli, alebo aby ste im aspoň dali nejaké užitočné rady a nejaký taký toolkit na to, aby tie deti sa mali lepšie, aby sa vedeli lepšie začleniť do spoločnosti? No tak my napríklad mávame aj také, že nás niekedy oslavia aj školy, kde vnímajú, že sú tam nejaké rozdiely medzi deťmi z Ukrajiny a deťmi zo Slovenska, takže že tam vstupujeme a snažíme sa im nejakým spôsobom vytvoriť to bezpečie v tej triede, aby sa naozaj cítili tam lepšie. Kolegyne tie pracujú ako sociálne pracovníčky, alebo máme projekty ešte, kde nie je len podpora rodičov a detí, ale napríklad aj v tom, aby vlastne cez ten šport napríklad sa mohli začleniť. Takže máme vlastne taký projekt, kde pomáhame vlastne aj finančne deťom, aby mohli navštevovať rôzne krúžky a aby naozaj možno cez ten šport, cez tú tímovú spoluprácu sa cítili také istejšie a lepšie a dvíjalo sa im tým sebavedomie trošku, alebo robíme rôzne aktivity, komunitné podujatia, kde sa stretávame a tam vlastne sa to tak nejak deje tá socializácia. Stáva sa, že sa tieto výzvy pri ukrajinských deťoch prekrývajú, lebo hovorili sme o chudobe. Asi sa nemusíme úplne baviť o tej generačnej chudobe, lebo to sa týka trochu inej kategórie ľudí, ale či tieto ukrajinské deti okrem toho, že zažívajú možno také nepochopenie kvôli tej jazykovej bariére, možno aj nepochopenie, pretože si prežili niečo úplne iné ako tie deti, ktoré majú ostatné v triede, ale že či tam zohráva nejakú úlohu aj chudoba. Určite áno. Lebo tak, ako si ty hovorila na začiatku, ten opis tej rodiny, tak to je veľmi bežné, že naozaj ženy sa stávajú zrazu samoživiteľky, veľakrát sú v profesiách, ktoré sú o mnoho iné ako mali doma, aj finančne ohodnotené, takže stáva sa aj to, že sa naozaj ocitnú v takej tej v takej situácii, že nemôžu žiť tak, ako žili predtým a musia sa naozaj uskromniť. Takže toto je tiež niečo, čo je. Ale vrajím tým, že oni majú tú skúsenosť toho, že sa vedia postaviť na nohy a ísť ďalej, tak my skôr im možno pomáhame nájsť si tú robotu. Alebo deťom ísť na strednú školu a podobne, že v tomto a oni to veľakrát zvládajú. Možno aj lepšie ako tie deti, ktoré majú všetko na podnose. To sa potom ukáže v dospelosti, že čo je ten lepší prístup. Čo môžu robiť učitelia, aby inklúziu dokázali naozaj sprostredkovať celej tej triede, lebo je to taký šlagvort, veľmi veľa sa hovorí o inklúzii a ja mám stále taký pocit, že je to niekde na tej teoretickej úrovni dobre zvládnuté, ale v tej praxi to už nefunguje tak, ako by sme chceli a čakali. A určite učiteľ má nejaké svoje kompetencie, možno až tak nemusí aplikovať inklúziu, ale aj celá trieda lepšie funguje, ak sa deti medzi sebou majú rady a ak sa rešpektujú a tolerujú. Tak no, presne, že oni sa radi nemusia mať. Hej? Že to je naozaj takéto, že dôležité je presne rešpektovať sa, akceptovať, prijať toho druhého. A učitelia, oni, aspoň z mojej skúsenosti, že to slovo inklúzia už mnoho z nich nechce ani počuť. Ale nie preto, že by ju nechceli, ale preto presne, ako si hovorila, že je to niekde na papieri a tam je to všetko pekné, ale nemajú tú možnosť to robiť takým spôsobom, aby to ako keby sa mohlo realizovať, lebo na Slovensku stále je viac ten model toho vzdelávania, že získa tie informácie, ktoré máme presne nastavené v stanovách, aj tú slovenčinu, že vedieť všetky tie veci, ktoré v živote nevyužívame, že možno by radšej učili tú slovenčinu, ktorú používame bežne a viac venovali čas možno na to, že 1 hodinu menej slovenčiny a menej tých informácií, ktoré nie všetkým prídu úplne najdôležitejšie, ale mať viac času na to vytváranie toho bezpečia v tej triede, lebo
naozaj naturálne nemajú niektorý čas. Že musia ísť podľa osnov, musia si naplniť všetko veci tým, že nie všetky deti sú intelektom na tom tak, že by tie nastavené osnovy stíhali, tak musia ísť pomalšie, takže potom doháňajú tie veci. A už len také, že pre nich si predstaviť týždeň, že by boli spolu s triedou a robili niečo mimo toho systémového vzdelávania, naozaj zamerané na tú inklúziu, tak je pre nich náročné. Vedia to určite dávať celkovo aj do hodín svojim prístupom. Oni keď dokážu ukázať to, že ja nebudem ten, ktorý bude hodnotiť a porovnávať, pre mňa úplne taká jednoduchá vec, že nehovoriť známky na hlas. Hej, alebo ja neviem, že ideme mať vysvedčenie a to som si zažila úplne, že idem teraz hovoriť, dobre, tak Ferko, aj to bude napríklad slovné hodnotenie, ale zhodnotím ho pred všetkými, čo mu nemusí byť úplne príjemné, že vyhýbať sa takýmto veciam, ktoré nie sú potrebné. Hej, a že možno keby sme dokázali viac ako to hodnotenie, napríklad u nich s nimi pracovať v tom, že kde sa oni posunuli a ako to oni vnímajú, tak by to bolo mnoho lepšie a bol by tam určite väčší priestor na to, aby si lepšie rozumeli. Áno. Takže odporúčaš, aby sa učitelia nepozerali až tak na ten výkon, ale skôr odolnosť toho dieťaťa, pretože ja to vnímam tak, že výkon je síce fajn, ale odolnosť je možno v niečom aj oveľa dôležitejšia, pretože dieťa je vystavené nejakej situácii a ide o to, či ju zvládne. A už to, ako ju zvládne, nie je tak podstatné ako to, že či sa jej postavilo sa tej situácii čelom a či dokázalo prekonať napríklad nejakú prekážku alebo proste nejaké komplikovanejšie zadanie. To určite, tá odolnosť je veľmi dôležitá a ja čo by som možno ešte pridala, že skôr také, že naučiť sa vytvárať si nejaké stratégie toho, že keď niečo neviem, tak sa viem postupne zastaviť aj s pomalými krokmi a nájsť si ten výsledok nejakým spôsobom. Hej, že naučiť sa ísť postupne, nie len to, že teraz toto musím rýchlo vedieť a idem na to, ale vedieť sa zastaviť, povedať si, ako to idem spraviť a potom to urobiť. Pozrieme sa teraz ešte na také situácie, ktoré sú asi veľmi frekventované v triedách. Keď sa napríklad pani učiteľka spýta, čo ste robili vo voľnom čase, mnohé deti v triede odpovedia, že boli na krúžkoch alebo na nejakom výlete, ale sú tam aj deti, ktoré nerobili nič, lebo rodičia skrátka nemajú financie na to, aby im pokryli ešte nejaké mimoškolské aktivity. Ako by mohol ten učiteľ aj reagovať, aby sa tieto deti necítili trápne, alebo ako by mohol celú túto situáciu zhodnotiť pred ostatnými deťmi, aby ich viedol k takej väčšej empatii? Že vôbec, či sa to potrebujeme pýtať. Jasné. Je pre mňa otázka. Alebo si to tak možno... na tých ranných kruhoch niekedy, ak to školy majú, tak rozoberajú s deťmi, čo robili, čo nerobili. No a že presne to, že tie otázky sa dajú klásť podľa mňa aj iným spôsobom, aby to nebolo presne v tej rovine toho porovnávania. Lebo čo ste robili cez víkend? No my sme boli na koňoch a neviem čo. A to dieťa z tej generačnej chudoby, no zase to isté, že bol proste doma. Hej, že oni ani nevedia, čo iné by mohli robiť. Možno sa skôr rozprávať o tom, že čo v tom voľnom čase, že aké vôbec existujú záujmy a čo sa dá robiť. Hej, aj keď som napríklad doma. A naozaj, že rozmýšľať nad tým, že tie otázky, ktoré kladieme, aby sme predtým sa zamyslieť, že keď ju položím a snažím sa si predstaviť, že som len doma, nemôžem sa nikde pohnúť, lebo na to nemáme peniaze a trávim čas, že čo je to, čo by ma niekde posunulo, možno rozvinulo, namiesto toho, aby som sa dostal do stavu, keď sa idem zase hanbiť a nepoviem nič. Takže tá empatia je veľmi dôležitá aj na strane učiteľov, aby sa vedeli preventívne vyhnúť niektorým situáciám, aby zbytočne nezraňovali tie deti, ktoré sú znevýhodnené. A hovorili sme aj o tých domácich úlohách, ktoré sú takým pekným príkladom toho, ako sa dá eliminovať diskriminácia v triede, pretože ak ich učitelia nebudú dávať v triedach, kde je veľa detí z marginalizovaných komunít, tak sa nemusia tie deti cítiť znevýhodnené
a trápne, ale zároveň to je niečo, čo platí potom všeobecne pre celú tú triedu. Alebo to môže byť tak, že deti, ktoré majú lepšie podmienky, dostanú domácu úlohu a deti, ktoré nemajú tie dobré podmienky, sa tej úlohe vyhnú. Ako toto neviem, či by som tak robila. No, nie som pani učiteľka, alebo teda učiteľ. Ale pre mňa je to také, že rozumiem, že oni to musí mať strašne ťažké, lebo ak sa aj rozhodnú takéto niečo spraviť, tak ja som sa s tým stretla tiež, že moje dieťa bolo na škole, kde pani učiteľka prvá večer nám na rodičovskom oznámila, keď sme nastúpili, tak povedala, že nebudú domáce úlohy a bol obrovský protest a pani učiteľka chudia nevedela, čo má robiť, pretože rodičia sa ohradili, že oni to chcú a ich deti budú dostávať úlohy. Lebo mne príde veľakrát, že no čo iné by teda robili, ak nie, že prídem a robím úlohy a makám na sebe, lebo proste sme zameraní na výkon a potrebujeme ten výkon proste dať na maximum, aby naše deti boli úžasné a skvelé. Takže ja si viem predstaviť, že toto je vec, ktorá v triede, kde sú rôzne deti z rôzneho prostredia, s rôznym štartom, môže byť veľmi náročná. Ale podľa mňa to stojí za pokus. A ja možno skôr urobiť také, že peer to peer, že si tí spolužiaci budú robiť spolu úlohy. To ešte pri tej socializácii, čo sme sa rozprávali, že možno naozaj pomáha aj to, že nenechať žiakov robiť si veci sami. Ale že ich spájať do skupín, do dvojíc, aby si pripedali stále, že sú s niekým, že niekde patria a že sú tam a že sú s niekým, nie sú proste sami, takže možno aj toto. No. Hovorili sme o rôznych bariérach, o generačnej chudobe, o jazykovej bariére, prípadne nejakých traumách alebo iných znevýhodneniach. Čo odporúčate v rámci organizácie učiteľom, aby s týmito bariérami vedeli čo najefektívnejšie pracovať? Existuje aj nejaký súbor, povedzme, aktivít, ktoré môže každý učiteľ si naštudovať a robiť, aby dosiahol, ja použijem to slovo, ktoré možno nie je úplne obľúbené, ale väčšiu inklúziu? No, toto neviem, že či určite existujú úžasné materiály, aj my ako organizácia máme materiály, ktoré môžu využívať pri ich práci, ale pre mňa je to veľa o tom vstupovať tak sám do seba, robiť si takú sebareflexiu toho, že keď dokážem si navníma to, že predsudky napríklad, hej, máme ich všetci. Ja si myslím, že mám tiež ešte stále veľmi veľa predsudkov. A je to presne o tom iba si tak zvedomiť a reflektovať si tú prácu s tými deťmi počas tých hodín a navnímavať seba, že tomuto možno úplne nerozumiem a pracovať s tým a vzdelávať sa v tom. A podľa mňa, ak majú deti z prostredia generačnej chudoby, tak určite by sa v tom mali vzdelávať, aby dokázali pochopiť tú situáciu, v ktorej sa nachádzajú, lebo je to naozaj pre nás niečo, čo je nám tak veľmi vzdialené, čo si naozaj nevieme predstaviť, že možno by toto pomohlo. No. Určite áno a určite by pomohli aj systémové zmeny, pretože tie tu absentujú a zase nemôže človek sa spoliehať veľakrát len na svoj vlastný úsudok. Je dobre, keď je niečo zadefinované a platí to pre všetkých. Čo by si odporúčila učiteľom, ak chcú byť motivovaní a chcú pekne deti viesť bez ohľadu na to, aká je tá skladba v tej triede? Čo by boli také tvoje slova nádeje na záver našej epizódy? Nádej, ja som chcela povedať, že... Kľudne, ako si to pojmeš, tak to bude. Ja by som im veľmi prijala, aby štát konečne za tú ich prácu zaplatil toľko primeranú výšku, pretože myslím, že táto profesia je vysoko podhodnotená. A že tá motivácia je veľmi ťažko ju mať, keď mnohokrát sami musia znižovať svoje nároky na svoj život kvôli tomu, že robia prácu, ktorá je nesmierne dôležitá. A nádej? Nádej je vždycky, nielen k tomu platu, ale aj k tomu, že
Že ja sa snažím tak, ja to môžem tak za seba povedať, že v tých deťoch je vždy niečo dobré, hej, aj keď naozaj to, ako vnímam v niektorých školách, to majú veľmi, veľmi ťažké a namáhavé, lebo tie deti vstupujú do toho prostredia školy s tak náročných svojich stavoch a situáciách, v ktorých sa nachádzajú ich rodiny, že potom aj to ich správanie je vlastne taký ten odraz toho, čo sa tam deje. Že to majú naozaj ťažké, ale ja to tak stále mám, že mám takú tú iskričku a že tým, že ja budem sa k ním správať proste s úctou a s rešpektom, tak možno nie hneď, ale časom príde to, že sa to oplatí a oni sa to tam niekde nájde potom aj u tých deťov. Verím, že máš pravdu a že to semienko vyrastie a že z tých ľudí budú dobrí a úspešní ľudia. Ďakujem ti veľmi pekne, že si prišla k nám do podcastu Učiteľské výzvy a budem sa na teba tešiť niekedy na budúce. Ďakujem, že ste počúvali. Ďakujem za pozvanie.